Rewrite Powder Edition 2. Máme hľadačov prachu, ktorí si to dávajú face shoty. Yeah! Fight! Woo! Poďte dole, vole. Dávaj, Peťo, dávaj dole, dávaj, dávaj, dávaj. Yeah! Máš dosť? Ale skla. Takže Klas dvojka poskytá takéto zážitky a ešte pohľad na prípadné varianty na večer. Viditeľnosť sa zlepšuje, takže uvidíme, možno z toho bude aj sunset.